Pán Puškár, čo hovoríte na obvinenie? Pán Puškár, čo hovoríte na obvinenie? Boli ste na nábreží? Nech sa páči, pozerajte prosím na kameru. Tam? Áno. Dobre. Pani doktorka, tak ste presvedčená o tom, že práve pán Puškár mal byť ten, ktorý zniesol zo sveta Daniela Tupého? Takto podľa súčasnej dôkaznej situácii, ktorá vyplýva zo spisového materiálu, tak ako je zadokumentované všetko, na teraz vyplýva, že práve Adam Puškár bol tým, ktorý mal byť páchateľom trestného činu. Prečo trval ten výsluch tak dlho? Čo sa tam dialo? Ktorý výsluch tento? Teraz tu pred sudcom, áno. To je o tom, že ja si predniesiem svoj návrh, v ktorom zhrniem všetky argumenty. Do toho sa vyjadruje obvinený k môjmu návrhu, obhajcovia k môjmu návrhu, tým, že je to, zrejme uznáte, že dosť citlivá vec. Obvinený má postavenie, aké má, tak zrejme nie je jednoduché počuť z našej strany, že teda navrhujeme niekomu Ačkovú a Bčkovú väzbu. On vypovedal k skutku, k obvineniu? Nie, nevypovedal. Ale k tomu by sa vám bližšie podľa mňa vyjadrili už obhajcovia. Áno, vyzvali ste na zdržanlivosť, alebo respektíve ústami hovorcu súdu bola výzva na zdržanlivosť. Odohralo sa niečo, k čomu ste to smerovali? Je to dosť citlivá kauza, kde vyšetrovanie trvá už 18 rokov a ja osobne zastávam názor, že čím menej sa vec prezentuje zo strany ľudí, ktorí nie sú OČTK, tým je to pre naše prípravné konanie a pre celé trestné konanie je to nevhodné. Odohralo sa niečo konkrétne, pre ktoré ste toto vyhlásenie dali, alebo respektíve hovorca súdu? Myslím si, že ste boli svedkom udalosti minulých dní, nebudem sa k tomu ja bližšie vyjadrovať. Kolo je také informácie, že pána Puškára usvedčuje priamo svedok, ktorý tam bol na tom mieste, na tom Tyršovom nábreží, keď sa to stalo, a bol jeden z tej skupiny, ktorá tam bola, z tých podozrivých. Toto si vieme potvrdiť? Môžem to potvrdiť, ale ani to nemusím potvrdiť, ale áno, je aj táto verzia, áno. Tam iné dôkazy ako vás svedecká výpoveď? Áno. Ak by tam bola iba jedna svedecká výpoveď, určite by som neakceptovala vznesenie obvinenia, tiež by som neakceptovala ani, alebo nepodávala by som návrh na vzatie do väzby. Sú to nejaké odposluchy? Odposluchy boli robené, ale nie už v tomto štádiu. Po zadržaní tých 8 útorov, ano? Objavilo sa nejaké kolúzne konanie u obvineného? Od toho momentu, od toho 21. marca. Keď boli 8 zadržaní? Nie. Nemám o tom vedomosť, takto ja o tom nemám vedomosť. Existovala obava, že by mohol ujsť, má nejaké zázemie v zahraničí? O zázemí v zahraničí neviem, ale obava z toho, že by sa vyhýbal úkonom trestného konania, tam bola. Z jeho strany boli vykonané takéto úkony a preto som dávala návrh aj na takúto útekovú väzbu. Áno. On ako argumentoval, že vlastne že nechce ísť? To nech sa vám k tomu vyjadria obhajcovia. Toto vám ja hovoriť nebudem. Dobre? DNA bolo stotožnené, ale nie také, ktoré by patrilo obvinenému. Ten nožík možno vražený sa našiel? K tomu sa nebudem vyjadrovať. To dajte otázku obhajobe. Dobre? Túto dôkaznú situáciu v porovnaní s inými vraždami považujete za akú? V minulosti už raz boli jedným obvinený? Takto, je to vec, ktorú ja dozorujem 2,5 roka. Čiže to, čo bolo predtým, k tomu sa ja nebudem vyjadrovať, ani nebudem hodnotiť prácu iných prokurátorov. Ja som dozorujúca prokurátorka 2,5 roka. Odtedy sa urobili úkony a tie úkony smerovali k zadržaniu 8. Nadväzne na to aj 9. a potom k zadržaniu pána obvineného. Ten svedok, na základe čoho sa teraz rozhodol vypovedať? Prečo toľké roky mlčal? To vám ja nebudem hovoriť. To je jeho vec, kedy sa on rozhodne vypovedať. Nie je to aj preto, že teraz mu už nehrozí stíhanie, že je to premlčané z jeho strany? Tak ale to stíhanie je premlčané vo vzťahu všetkým ostatným, ktorí tam boli účastní na tom konflikte, pretože tam sa jedná momentálne, čo môžeme vyšetrovať, je už iba trestný čin vraždy, ktorý ešte nie je premlčaný. Všetky ostatné útoky už premlčané sú. Nebola toto pohnutka u mňa, že začal hovoriť? To ja vám k tomu neviem nič povedať, toto ja neviem sa k tomu vyjadriť. Aká premlčacia lehota je v tomto prípade? 20 rokov. Ešte by som sa opýtal, spolupracuje možno niekto aj spoza brány väznic? Nemám o tom informáciu. Nemám takúto informáciu. Stačí. Ďakujem. My s týmto rozhodnutím nesúhlasíme, nakoľko máme za to, že nie sú naplnené už iba materiálne podmienky väzby a preto sme podali sťažnosť proti tomuto uzneseniu. Evidentne je skonštatovaná dôvodnosť trestného stíhania. Súd sa taký rozhodol. Vy ste minule naznačili, že pán Puškár nie je vrahom a že ten vrah behá po svete, respektíve... Toto by som sa k tomu ešte nechcel vedať o tom, že kúsku. A k tomu sa ešte nechcel vedať. Čo pán Puškár ale pozná niekoho, kto to mal zavraždiť, pána Tupého? Sú tam viaceré indície, myslím, že aj z predošlého konania máte aj vy nejaké indície, že tam boli rôzne osoby a... Priznala, že bol na mieste čin? To je jediné vec, čo sa nedá vyvrátiť, hej, a ostatné. Prečo odmietol vypovedať?
Lebo nám nebolo doteraz umožnené nahľadnúť do vyšetrovacieho spisu, čiže my sme neboli oboznámení s tým, čo sa mu presne kladie za vinu, aké sú tam dôkazy, aké sú tam iné výpovede, znalecké posudky. Čiže v tomto štádiu konania, ako obhajca by ste aj vyporadil, aby ho vypovedal. Nadalej trvá na tom, že je nevinný. Áno, samozrejme. On je pripravený vypovedať tak, že tam je nejaký páchateľ iný ako on? Tak toto tiež nechcem komentovať, náš nejaký postup akože dopredu. Myslím si, že v tomto štádiu stačí zatiaľ ako z našej strany. Čiže on už finálne potvrdzuje, že bol na tom mieste činu? On zatiaľ sa ku skutku nevyjadruje. Chceš ešte niečo k tomu? Myslím si, že nie. Stačí asi nejaké naše vyjadrenie. Z čoho vychádza tá kolúzna väzba? Majú nejaké kolúzne konanie zakúpené? Tak má tam byť ešte výsluh nejakých svedkov, ktorý neviem prečo za tie roky ešte vykonaný nebol. Hej. A z toho vlastne to odvodí. V zásade ani nie sú definovaní tí svedkovia, ktorí by mali byť nejakým spôsobom ešte vypočúvaní, takže toto sú skutočnosti, pre ktoré my si aj myslíme, že nie je daný ten dôvod kolúznej väzby. Ako to berie celé toto konanie váš klient? Tak normálne. Očakával to, že bude zadržaný? Tak vzhľadom k tomu, že aj vy ako média ste vytvorili určitý mediálny tlak, či už na šéfa polície, prezidenta policajného zboru, ak bol objasnené táto vražda aj po tých 18 rokoch, tak si myslím, že sa dalo predukovať, že ako rozhodne súdca aj pretože vďaka mediálnemu tlaku. Ako sa možno stavia k tej výpovedi toho svedka hlavného, kľúčového v tejto kauze? Lebo oni sa poznali tak, a boli zjavne priatelia. Tak on si teda uvedom, že to je človek, čo bol na mieste činu a viete ako to bol tam s ním, takže... Takže narážate na to, že on bol útočníkom? Tak to už nechcem sa akože ďalej vyjadrovať, ale ako hovorím, že tak treba to troška brať a vechtiť. Keď teda priznáva, že bol na mieste činu, prečo doteraz nevypovedal v tejto veci? No už som hovoril, že doteraz len... On bol raz už vypovedal, bo hriadne predvládny 2020 vypovedal. Takže tak. A vtedy už priznal v tom 2020, že bol na mieste? Nepoznal sa v tej vypovedi. Dobre, tak ďakujem pekne za tento dám. Ďakujem. Sudca pre prípravné konanie okresného súdu Bratislava 5 sa stotožnil s návrhom prokurátorky krajskej prokuratúry Bratislave a rozhodol tak, že vzal obvineného AP do väzby, a to z dôvodov tzv. Útekovej a kolúznej väzby, to je z dôvodnej obavy, že by sa mohol vyhýbať trestnému konaniu utiec, a dôvodnej obavy, že by mohol ovplyvňovať svedkov. Sudca pre prípravné konanie zároveň vyzýva širokú verejnosť na rešpektovanie prezumpcie neviny obvineného a najmä na zdržanlivosť pri informovaní o tejto trestnej veci, a to aj vrcholných predstaviteľov Policajného zboru Slovenskej republiky, tak aby nedošlo k zmareniu ďalšieho priebehu vyšetrovania. Obvinený proti rozhodnutiu o vzatí do väzby podal sťažnosť, o ktorej po doručení bude rozhodovať Krajský súd v Bratislave.